Krásne. Ďakujeme. Ešte raz. Ste úžasní. No výborne, z tohto, z tejto ľudovej noty prejdeme troška do tej takej modernejšej, takej šlagrovej noty, pretože už ako avisoval Peťo Kliment, že Akropola má na svete teda druhé, ale respektíve štvrté CDčko. A to CDčko je z vlastnej tvorby, respektíve z tvorby dvoch úžasných ľudí. To je Peter Kliment, Pavol Kubica.
A ešte samozrejme Peter Jordan možno. No a my ideme teraz vám dať také dve malé ukážky z tohto nového CD. Prvá skladba bude Ty si môj prístav a to bude skladba pre všetkých Rudolfov. Tak poďme, Ty si môj prístav!